Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanále Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zopár správach a novinkách. Uvidím, že či dnes stihnem prísť aj s nejakým updateom na Bitcoin. Ak áno, tak áno. Ak nie, tak zajtra si to rozoberieme teda v livestreame. Dobre, v prvom rade chcem popriať to, čo som včera zabudol, keďže som to mal prichystané na začiatok a jasné, že som to zabudol, že som sa zakecal. Deň otcov, včera bol deň otcov, čiže tí, čo ste otcovia, tak vám teda chcem poprať, nech sa vám darí aj naďalej. Dobre, a čo sa týka druhej veci, stále niekto komentuje to, že jeden deň som bullish, jeden deň som bearish. Taký istý scénar mám, to stále prakticky sa nemení, pokiaľ sme v tej fáze medzi 30 a 40. Tí, čo riešite čisto a čisto thumbnailsy, že jeden deň som bullish, jeden deň som bearish, proste nepríliš viete, o čom rozprávate, čiže odporúčal by som pozerať videa a nie len komentovať na ten daný náhľad. Dobre, poďme teda na market, čo sa nám deje na market. Market cap nám sedí na hodnote 1,4 bilióna dolárov, BTC dominancia 43,9%, čo sa týka marketu. Tak ten je taký v červenčích číslach, a je to hlavne skrz toho, že Bitcoin sa prepadol a neudržal tú zónu tej 33 800 dolárov a prepadli sme až na hodnoty 32 000 niečo alebo 31 000 niečo. Pozrieme sa na čarte, čiže okamžite to zasiahlo oveľa, ale že oveľa, oveľa viac coiny. Čo sa týka Dogecoinu, tak ten prepadáva dosť brutálne a ja som aj včera vo videu, alebo teda v livestreame som o tom rozprával, že tam jeho target je až na hodnote 0,05 centa, čiže asi takto k tomu. Čo sa týka najväčších lúzrov, najväčších víťazov dneška, tak tým je iba jeden altcoin a to je Pirate Chain, hej, 13%. Dobre, čo sa týka najväčších lúzrov, tak tých je tu Habadej, ale že fakt, že ich tu Quantum, ICPčko o chvíľku, keď to takto pôjde ďalej, tak dosiahne ten target 25 dolárov, čo sme si určovali na livestreame, ale celkovo obrovský, obrovský lúzry vďaka tomu, že Bitcoin je prakticky veľmi, ale že veľmi blízko tej hodnoty rezist, alebo tej hodnoty, supportovej hodnoty. Zatiaľ treba uznať, hej, vynikajúco, takisto ako aj včera, tu na bol nádherne podporovaný práve touto líniou, nádherne sa od nej odrazil, od hodnoty 33 800 dolárov, následne išiel otestovať tú zónu supportu, alebo teda EMA-ok. Včera som aj rozprával, dostal som otázku na livestreame, že či to teda longovať alebo shortovať, ja som presne hovoril, že long sa tu príliš veľmi neoplatí, lebo sme veľmi blízko pri EMA a shortovať sa to tiež neoplatí skrz toho, že tam by boli testy, alebo Bitcoin stále testuje určité zóny, čiže tam nebolo to isté, že či to teda prerazíme, alebo sa od toho odrazíme. A jasné, že prišli FAT správy, negatívne správy a to ponorilo market, alebo vyzerá to tak, že vďaka nejakým správam tento market dipol na hodnotu 32 500 dolárov, čo som včera tu na prakticky zaznačoval, kde vidíme určitý support, čiže celkovo zatiaľ tá istá story, hej. Čo sa týka menších timeframeov, menšie timeframey môžu byť bullish, alebo môžu byť také, že môžem o tom rozprávať, že je to nastavené zatiaľ tak, že môže prísť nejaký bounce a môže prísť bounce smerom hore, ale čo sa týka tých väčších timeframeov, no tam je tam tá istá story, hej. Dokonca na daily charte to nevyzerá až tak najlepšie, hlavne skrz toho. Zatiaľ sme teda ešte neuzatvorili deň, hej, zatiaľ nám chýba 8 hodín na to, aby sme uzatvorili deň, ale vyzerá to tak, aspoň teda zatiaľ, že zatvoríme túto dennú sviečku na novom low, čož nie je príliš dobré. Ak niečo robí, alebo teda ak konkrétne robí Bitcoin lower low, tak to nie je príliš veľmi dobrá vec skrz toho, že to je continuation pattern a tým pádom môžeme, hej, keď je to pokračujúci pattern, tak pokračujeme smerom dole. Hej, čiže stále sme v tej istej range, proste sme naladení. Pri týchto zónach by sme mali byť naladení neutrálne, ale proste je tu zatiaľ teda stále downtrend, vytvárame si higher high, ale vytvárame si lower low, čo nie je najideálnejšia vec. Dobre, čiže uvidíme, že o 8 hodín, ako sa nám uzatvorí deň, celkovo treba sledovať tú hodnotu tej 30 tisícky. Ak nás podrží 30 tisícka, ak začneme zatvárať na 30 tisícku, tak úplne úžasné, úplne skvelé a úplne najlepšie by bolo, ak by teraz dvojhodinovka sa začala zobúdzať, aby sme nezačali zatvárať tieto sviečky. Ako si môžete všimnúť, úplne šialene zatvárame práve tieto obe sviečky nad hodnotou 32 tisíc dolárov, 32 500 dolárov, presne na tej línii, ktorá nám
vytvára supportovú zónu alebo takú dosť častú odrazovú zónu, čiže toto je úplne, že až bláznivé, že ako to krásne vychádza, a uvidíme tá tretia sviečka, že či dostane alebo že či bude udržateľná práve táto hodnota. Ak zatvoríme na nej, tak je to vynikajúci signál a možno príde nejaký bounce smerom hore, minimálne zase, čo sa týka dvojhodinovky, testy týchto hodnot 34 tisícky alebo týchto hodnot IMA, hej, 21 a 30, ale na to si fakt, že ešte treba počkať, keďže teraz bol prakticky market spustený. Zase sa nám vytvára veľmi podobný scenár, ako sa nám vytváral za posledné 3 dni, a to je, môžete si všimnúť, hej, prepad smerom dole, zotavenie na niekoľkých sviečkach, alebo teda pol dňa sa nám takto ideme do strany, potom ďalší pád, do strany, ďalší pád, a teraz tu máme to isté, hej, pád, ideme teraz vo veľmi, veľmi tej istej range, hej, prakticky sa tu príliš veľa toho neudialo za posledné 2 hodinky, keďže stojíme medzi hodnotami zhruba nejakých 32 tisíc dolárov, 32 400 a 33 1185 dolárov, hej, čiže to je taká range, uvidíme. Najlepšie by bolo, ak by sme zažili práve takéto recovery a aby Bitcoin potvrdil to, že má energiu a má silu ísť testovať minimálne tie hodnoty, tú predchádzajúcu rezistenciu, čiže tá prakticky sedí teraz na 36 tisícoch dolároch a potom tá vrchná hodnota je 40 tisícka, hej. Zatiaľ žiadna katastrofa, zatiaľ proste sme v tom istom patrne, hej. Je to to isté, čo prakticky tu už rozprávam 2 týždne, proste len a len čakať. Altcoiny proste zažívajú totálny masaker a preto treba veľké, ale že veľké bacha si dávať pri altcoinoch. Ja som včera rozprával o Waves, ktoré bolo nastrelené úplne bláznivo, hej, prakticky počas livestreamu. Tu robilo jednu pozitívnejšiu sviečku od druhej, celkovo ten pattern bol nasmerované veľmi, veľmi silno smerom hore, prakticky sme prerážali túto poslednú rezistenciu a mohli sme sa pozrieť potom až na 24 dolárov a vďaka proste Bitcoinu aj tento najsilnejší, najkrajší chart, ktorý sme prakticky včera našli, bol stiahnutý smerom dole, aj keď nezaznamenal nejaký brutálny pád smerom dole, kdež tu máme viacero coinov, ktoré zažívajú viac než 20% dumpy, a to konkrétne Chia a rôzne iné coiny, hej, Dogecoin takisto, Kusama takisto sa proste prepadáva, ale Dogecoin vyzerá asi tak najodstrašujúcejšie. Sice je už teraz na prvej zóne, čo sa daily chartu týka, na prvej zóne 200, tá sedí na 20 centoch, potom ďalšia hodnota je 0,15 a potom je až tá, a sú až tie šialené hodnoty. Túto by som aj stade asi vymazal a potom je tam až tá šialená hodnota zhruba nejakých 0,06 až 0,5, ale uvidíme, hej, takisto taký istý chart, hej, pokiaľ sme nad 200, tak je to celkovo dobré, po väčšine sú to také najsilnejšie supportové línie, uvidíme, že či to teda vôbec Doge pomôže, ale celkovo viacero coinov, viacero altcoinov proste je teraz v obrovských mínusoch, a to hlavne a jedine skrz Bitcoinu, hej, že je zase blízko tej hodnoty, kde veľa ľudí sa pozerá na to, že keď sa táto hodnota prelomí, táto 30 tisícka prelomí, tak proste nájdeme si nejaké nové low, hej, ale o tom rozprávame už veľmi, veľmi dlho, čiže tí, čo sledujete moje videá, určite viete rozoberať alebo viete sa pozerať na timeframe. Tí, čo neviete, alebo prečo som raz pozitívny a raz negatívny, daily chart negatívny, weekly chart takisto negatívne naladený, no tie menšie timeframy nám môžu ukazovať, že máme tu možno pomaličké spamätanie, aj keď teraz ani menšie, hej, čiže dnešok máme taký, že aj malé timeframy 15 minútovka, 30-ka, 45-ka, 2-hodinovka, 4-hodinovka, tie sú zatiaľ negatívne naladené, ale tie menšie timeframy nám ukážu tú správnu cestu, takú krátkodobú, hej, také to krátkodobé otočenie, ale zatiaľ teda tie väčšie timeframy sú naladené veľmi, veľmi negatívne. Dobre, ukončili sme weekly sviečku sme ukončili prakticky včera negatívnu, čiže toto sa dá, o tom sa dá hovoriť, že to bol len taký ten push, čo sa týka tej 400 tisícky, že to bol taký trap, alebo teda taká pasca. A mali by sme mať follow-up, hej. Včera sme sa aj rozprávali na livestreame, že tu nás si môžete všimnúť tento krásny pattern, hej, čiže taký krásny bull flag, a tu na je prakticky bear flag, ktorý, hej, sa meria až odtiaľto od 58 tisíc dolárov po hodnotu 34 tisíc dolárov a následný breakout, čiže tu na weekly to zatiaľ nevyzerá najlepšie, ale ako som hovoril, hej, weekly chart je stále extrémne pozitívny skrz toho, že tu na sú tie hodnoty
200, čiže tu na sú, každá tá zóna je zóna supportu a rezistencie. Ako som vám hovoril, tí, čo neviete, čo som rozprával, že prečo by možno bolo nie najväčšia katastrofa, ak by sme padli na 20 000, pozrite si to video, lebo tam to mám vysvetlené všetko oveľa podrobnejšie. Dobre. Poďme teda na zopár správ, zopár novinie, klasický bearish chart pattern sa nám tu zobrazuje a ešte jednu vec som chcel podotknúť, že niektorí to prirovnávajú, že prakticky sa môžeme spamätať z toho daného marketu, niektorí to prirovnávajú ku COVID dumpu. Ja si nemyslím, že máme tu nejakú veľkú spojitosť s COVID dumpom a hlavne skrz toho, že vtedy sme neprerážali alebo stále sme boli podporovaní práve 200 moving average na daily charte. A len vďaka tej panike a vďaka tomuto stresu proste prišlo prelomenie, ale následný bol follow-up. Hej, ďalej sme mali veľmi pozitívne stúpanie a stále sme si vytvárali higher odvtedy, prakticky od toho daného dumpu sme si stále vytvárali higher, high, higher, low, čož nás ťahalo smerom hore. Tuna je to úplne iné a story, tuna si vytvárame, prakticky sme to znegovali tú higher high, alebo teda, že sme si nevytvorili higher low, ale sme si vytvorili higher high a prakticky teraz zatiaľ ešte neukončíme lower low, ale aspoň to high sme mali vyššie než to predchádzajúce, čiže zatiaľ je to stále v takej rozhodovacej fáze, ale skôr by som to prirovnal práve v tejto alebo práve k tejto fáze, kedy Bitcoin bol tradovaný pod 200. Toto je najľahší ukazovateľ, ktorý môžete si všímať, a to je práve tá červená a rúžová línia EMA 200 a simple moving average 200, tie nám ukazujú trend marketu, a keďže sme na našom čarte alebo práve v tejto dobe pod týmito hodnotami, môžeme to prirovnať práve k tejto veci. Hej, a ako si všimnete, tu nabol ten dead cross a pozrite sa, že koľko mesiacov prakticky od 13. marca do 14. novembra sme sa pohybovali do strany a Bitcoin prakticky od toho daného dead crossu ani si nevytvoril nové low, prakticky bol stále na tej hodnote 6 000, a to si myslím, že práve teraz máme veľmi podobný scénar. Zažívame dead cross, zažili sme vypláchnutie a teraz taký low tej našej hodnoty máme práve na nejakej 30 000, 29, podľa toho na akej burze ste, hej, tu na je to 30 056, ale na niektorých burzách to ukazuje aj hodnotu $29,000. Čiže vôbec, ale že vôbec by som sa nečudoval, keby že neprepadneme cez túto 30 000, aby sme len išli takto brutálne do strany s tým, že možno ani nebudeme hitovať tú 40 000 a stále tu bude menšia a menšia hodnota a nakoniec nebudeme mať vôbec žiadnu volatilitu a volume a prakticky tu bude skoro jedna veľká priama čiara. Možno nejaký rozdiel tam bude 1000, hej, že budeme tradovať pri 1000, ale pozrite sa potom, že čo sa tu nastalo. Čiže toto môže byť presne jedna taká story, že prepadli sme zo 6 000, našli sme si ďalšiu až o 50%, sme prepadli, našli sme si dno 3100, ale odvtedy to bolo veľmi rýchle spamätanie toho daného marketu, čiže od 15. decembra roku 2018 sme sa raz, dva spamätali a prakticky už v apríli roku 2019, čiže toto trvalo len nejakých 6 mesiacov, sme začali si vytvárať veľmi, ale veľmi silný pattern a stále sme išli vyššie a vyššie. Čiže z 30 000, keby sme teraz mali prepadnúť možno nejakých 50%, alebo teda išli dlhšie do strany a prepadli nižšie, tak prakticky by to celkovo súhlasilo práve s týmito EMA-kami. A to je tiež takisto veľmi podobná story, hej. Prakticky ten prepad by nám zaznamenal prakticky tú 16 800, po prípade možno až sú 13 000, ale to by bol určite pri tej 13 000, keby to bol skôr week, hej, neočakávam, že budeme zatvárať na týchto daných hodnotách, a to je presne taká istá story, hej, veľmi, veľmi podobný scénar práve s rokom 2017, čiže berte to ako chcete, hej, nenávidíte ma, ale nebudem vám klamať, to čo ukazuje chart vám prakticky rozprávam, a ak tomu neveríte, spravte si vy svoju vlastnú TA-ko a dúfajme, že bude teda lepšie a dúfajme, že sa potvrdí vaša TA-ka alebo to vaše TA-ko.
Dobre, čo sa týka ďalších negatívnejších správ, hej, a ešte teda, tu na je také jedno TA-ko, hej, pozrite si ho, že sa vytvorilo cup and handle. Ja príliš na cup and handle nie často sa potvrdzuje cup and handle v krypte, skôr sú rôzne flagy a penanty, také tie ľahšie a lepšie a viac viditeľné, aj viac vytvárané práve na kryptomarkete, čiže ja príliš cup and handle nedávam takú veľkú dôveru, ale máme, že vraj teda môžete si všimnúť, že je to tak, že máme reverse cup and handle a to nám poukazuje na hodnotu $24,000, hej, ten daný prepad. Čiže tu je ďalšie také TA-ko naladené tak, ako je naladené. Poďme teda na ďalšie správy, čo sa týka Bitcoinu. Bitcoin zažil, alebo teda tradery zase si nedávajú pozor v tejto danej range, preto som aj rozprával, že tí, čo ste sa rozhodli, že budete práve tradovať v tomto danom markete, proste netradujte tak, že nedáte si stopku, alebo teda máte profit a idete spať a dúfate, že to pôjde na oveľa nižšie hodnoty. Proste netreba to riešiť tak. Teraz treba brať každý jeden profit, ak si vysedíte a počkáte na ten správny vstup do toho daného marketu, treba brať profity. Netreba sa pozerať na to, že mám chytenú práve odtiaľ to short a nebudem si zatvárať a nebudem si posúvať ani teraz stopku, lebo ideme na $20,000 a potom príde nejaký week rýchly smerom hore a vás to nakoniec vyhodí v mínuse. Čiže treba si dávať bacha teraz aj na trading. Treba brať proste profity a treba si nastavovať stopky, keď môžete si všimnúť, že tie likvidácky sú úplne šialené. Hej, v prebehu 24 hodín $1 bilión alebo 1 miliarda dolárov zlikvidovaná v rôznych kryptomenách, no proste totálne šialenstvo, ale myslím si, že tam hlavne zavažili práve tie altcoiny, ktoré dumpli niektoré až cez 20%. Dobre, poďme teda na správy, ako som hovoril a ja som už o tom hovoril, mám taký pocit, že posledný týždeň to tu splietam v kuse dookola. Toto je indikátor, ktorý by, je jedno, že či ste trader alebo nie ste trader, alebo vás to zaujíma alebo nezaujíma, toto by ste mali sledovať, stačí si zadať Bitcoin hash rate a prakticky zobraziť si tento hash rate. Toto je jediný ukazovateľ, ktorý nám ukáže správny smer a postupné otáčanie marketu. Keď sa začne recovery práve toho daného hash rateu, Bitcoin hash rateu, tým pádom sa začne aj obnova, alebo teda zase Phoenix povstane z popola a vyletí zase na svoje nové all time high Phoenixom, myslím teda Bitcoin. Čiže zatiaľ to treba sledovať. Proste ten hash rate nám sa prepadáva čím ďalej tým viac a je to hlavne kvôli Číne, kvôli tým minerom, čiže na to tiež potrebujeme čas, pokiaľ si presunú tie svoje zariadenia. A čo sa týka Číny, tak tam je síce ban, ale on je len čiastočný. Čína sa celkovo vyjadrila, že zatiaľ zbanujeme v týchto provinciách Bitcoin mining a je to hlavne skrz toho, že my potrebujeme tam energiu pre rôzne veci, hej, čiže ono, ten ban by mal byť dočasný a preto niektorí minery ešte nezačali stiahovať tie dané zariadenia, ale vidia, alebo tie svoje farmy, ale vidia, že proste takto strácajú kopec peňazí, čiže je len otázka času, kedy to začnú proste presúvať úplne niekam inde a ten hash rate sa spamätá a bude na oveľa vyšších číslach než to high, ktoré sme mali tu. A tu nás si krásne na tom hash rate môžete všimnúť, že prvé FAT správy, ktoré prišli z Číny, proste dumpli sme mega riadne dole, mali sme krásne recovery a potom prišiel Elon Musk a kvantum ďalších blúd správ negatívnych a hash rate takisto padal, ktorý bol podporovaný aj tým prakticky mining banom práve v Číne. Dobre, čo sa týka ďalšej negatívnej veci, ktorá môže negatívnejšie ovplyvniť market, je práve Grayscale. Ten bude mať odomknutie 16 000 bitcoinov a to práve 17. júla. Ja som o tom rozprával v livestreame. 16 000 bitcoinov nie je malá, určite nie je to malá suma, nie je to ani najväčšia suma, hlavne skrz toho, že práve teraz MicroStrategy, alebo teda za posledných 29 dní sa nakumulovalo vyše 90 000 bitcoinov, čiže nie je to nejaká signifikantná suma, ale môže to negatívne ovplyvniť ten sentiment, alebo teda podporiť ten negatívny sentiment na tom danom markete, a to hlavne skrz toho, že Grayscale bola práve prvou spoločnosťou, ktorá začala štartovať bitcoin, a to hlavne skrz toho, že začali skupovať stále viac a viac toho bitcoinu, odvtedy nepredávali bitcoin, odvtedy len nakupovali tie
ten Bitcoin, čiže veľa ľudí na to zhliada ako tiež na takú OG spoločnosť, ktorá tu bola dlhodobo a ktorá investovala do kryptomen a aj ja som o tom rozprával, že Grayscale je proste taká čierna diera, z ktorej sa nebudú predávať Bitcoiny. Zatiaľ to tak je, ja dúfam, že to tak ostane, že Grayscale nebude predávať svoje Bitcoiny, ktoré odomknú, je to väčší počet Bitcoinov, nie nejaké extrémne, ale skôr si myslím, že to, že by začali predávať Bitcoiny, by ani tak nezabilo ten market skrz toho, že oni niečo predali, alebo by predali 16 000 naraz, je to úplne jedno, myslím si, že ten počet Bitcoinov by bol skúpený takto rýchlo, len ten pocit, hej, alebo ako ľudia vzhľadajú práve na Grayscale a na ostatné spoločnosti, napríklad ako je MicroStrategy, hej, že to berú takto, že oni keď predtým nakupovali, verili tomu Bitcoinu a teraz začínajú predávať hoc aký Bitcoin, proste začneme predávať aj my, lebo Grayscale, MicroStrategy a ostatné spoločnosti proste neveria Bitcoinu a odchádzame. Hej, MicroStrategy zatiaľ nie, ale to je presne ten sentiment, že my aj takéto veľké správy chceme v markete, aby viaceré spoločnosti nakupovali ten Bitcoin, ale na druhej strane je to obojsačná zbraň. Hej, čiže ak prídu nákupy, je to všetko ultra bullish, perfektné, parádna vec, ale potom môže prísť aj tá druhá strana mince, kedy začnú predávať a ľudia vďaka tej panike a stresu, že zhľadajú tieto, na takéto správy, tak si povedia, že aha, už keď Grayscale predáva, už to proste ide do kytek a posledný zhasne. Ale nemyslím si, že to tak musí byť. Uvidíme, že aký dopad to bude mať. Zatiaľ sa to iba teda odomkne. Môže sa to potom naspäť loknúť, ak bude teda záujem o tieto bitcoiny. Uvidíme vlastne 17. júla, čo sa vlastne stane s tými kryptomenami. Dobre, jasné, že teraz, keď je Bitcoin keď je dole, tak viacero centrálnych bank, alebo teda riaditeľov centrálnych bank si proste prišlo kopnúť do Bitcoinu a jedným z tých riaditeľov banky je aj Elvíra Nabiulina, tá si prišla kopnúť takisto do Bitcoinu a rozpráva, že kryptomeny sú úplne najhoršou investíciou, ako môžete mať, aj keď priemerne za rok zarobí 200% ročne. To už teda nespomenula, len proste si prišla do neho kopnúť. Takisto aj Irán veľmi nepomohol blockchainu a celkovo kryptomenám, kedy zbanovali blockchain asociáciu, ktorá fungovala v Iráne s tým, že porušovali nejaké pravidlá, alebo teda nešli podľa regulí. Ja Irán veľmi tak neberem seriózne a to je takisto ako neberem seriózne Čínu, ale to sú presne krajiny, na ktoré sa musíte pozerať tak, že je tam proste určitý režim a oni chcú ovládať svojich ľudí, chcú ovládať, totálne mať pod kontrolou svoju krajinu. Je to úplne ináč u nás, aj takisto v Amerike, čiže tam takéto veci neviem, či by mohli byť schválené len tak, ale na Irán sa pozerám presne takisto ako na Čínu. Či príde nejaká pozitívna správa, alebo nepríde nejaká pozitívna správa, tam sa to môže zvrtnúť z minúty na minútu, keď sa proste ten daný vládar rozhodne, že to proste tak nebude. Dobre, ja som včera informoval aj o TSB, anglickej banke, ktorá neumožní svojim klientom, alebo postupne bude zabraňovať svojim klientom v Anglicku, aby začali investovať do kryptomen, lebo proste ich chcú ochrániť. Jasné, každá jedna banka nás chce ochrániť, preto nás okráda s tými poplatkami a tak ďalej a tak ďalej. Čiže budú ochraňovať ľudí a hneď na to prišla tá správa, ktorá potopila market, alebo teda stiahla market oveľa nižšie, a to je to, že banka, centrálna banka, alebo teda People's Bank of China, ich centrálna banka, tá sa vyjadrila, alebo teda rozposiela, rozpráva také dotazníky väčším bankám, aby teda neumožňovali klientom využívať rôzne krypto investície, alebo teda krypto services, a takisto aj Alipay potvrdilo, že zruší, alebo teda nebude poskytovať žiadny servis, žiadnu službu krypto spoločnosťam, čiže krypto spoločnosti v Číne to nemajú, ale že vôbec to nemajú ľahké. A tu sa nebavíme len a len o mining spoločnostiach, ale tam je viacero spoločností a okamžite prišla s tým aj Agricultural Bank, tá prijala toto ustanovenie a povedala, že dobre, tým pádom budeme odmietať takýchto klientom, alebo tí klienti, ktorí majú niečo spoločné s kryptomenami, im budú zrušené transakcie, nebudú im povolené transakcie a budú im zrušené účty. A práve táto správa kompletne ponorila market. Nič nové, hej, stále to isté, proste prichádzajú tu stále viac a viac FAT správ.
tieto správy sú zase na jednej strane sú veľmi pozitívne, hlavne skrz toho, že je tu dlho negatívny sentiment a toto je celkovo obrovský negatívna správa, že banky v Číne budú zakazovať a takisto aj Alipay, ktorý je tam obrovský, začnú takisto aj Weibo, hej, a viacero spoločností, ktoré bolo im nakázané, že proste nebudete umožňovať niečo okolo krypta. Ja som sa k tomu aj vyjadroval, čo sa týka Číny, hlavne, že si idú so svojím CBDCčkom, preto oni chcú vyradiť Bitcoin a celkovo kryptomeny. Ľuďom to aj tak tam nezakážu na peer-to-peer burzách nakupovať. Zatiaľ tam nie je zbanovaný trading, zatiaľ tam nie je zbanovaný nákup a predaj Bitcoinu, ale je tam zbanovaný aj trading, čiže ľudia v Číne nevedia tradovať a nevedia obchodovať na páku, môžu to tam obchodovať, ale nie na páku, čiže tam je veľa takých tých obmedzení, ale aj tak im to nezakážu, proste môžu to zakázať, môžu tam úplne zatvoriť všetky centralizované spoločnosti, centralizované burzy, ale aj tak si nájdu ľudia cestičku k tomu, aby nakúpili nejaký ten Bitcoin, čiže zakázať Bitcoin nezakážu, zastaviť Bitcoin proste nezastavia, ani sieť nezastavia, ale môžu to tam brutálne skomplikovať a hlavne teda minerom, keďže oni tam boli prakticky Čína bola stále najväčším miestom, kde sa lokalizovalo najviac tých minerov a to sa pomaličky a postupne mení skrz toho, že vidíme tu postupné správy, ktoré ja som okamžite tweetoval, keď som ich videl ráno. Okamžite som to tweetoval, že práve z tohto regiónu je potvrdené, že odchádza 3000 kg práve rôzneho zariadenia, alebo teda ASIC minerov. Hej, tu na sú aj fotky, kedy ASIC minery sú pobalené a budú putovať do Marylandu, do Ameriky. Amerika sa začína stávať pomaličky postupným lídrom, čo sa týka, alebo stane sa, dúfajme, alebo teda najlepšie by to bolo, ak by sa to rozdelilo, ale sa stane postupným lídrom, čo sa týka miningu. Čiže toto sú presne správy, hej. Čína nech si ich kompletne každého jedného minera vyženie, aj tak tam bude fungovať, aj tak si tam budú vedieť ľudia nakúpiť nejaký Bitcoin, ak budú chcieť. Proste len tam nebudú minery. Zase to je krajina, ktorá má tam režim, čiže oni si môžu schváliť hocčo. Nemôžu ale donútiť ľudí, aby predávali Bitcoin, hej, a to k tomu to aj podotkol práve Ki Yong Yu z CryptoQuant, ktorý povedal, že proste nemôžu donútiť, môžu zastaviť Bitcoin farmy, a dokonca tu nás si myslím, že ich ani nemôžu donútiť, aby predali tie svoje mining rig, lebo oni to len presunú, ale nemôžu ich donútiť k tomu, aby vôbec predávali tie svoje Bitcoiny, ktoré naťažia, hej, čiže môžete si všimnúť, že tu na tomto charte vidno, že proste minery akumulujú, čo je dobrá vec, a čo sa týka týchto správ, hej, negatívnych, tak si môžete všimnúť, že áno, potopilo to market, alebo teda market zišiel trošička nižšie, než sme teda očakávali, alebo než mal zísť, hej, keďže prakticky bol zostrelený z hodnoty $35,500 až na hodnotu, teda na ten pík $39,600, čiže určite to negatívne ovplyvnilo market, no neovplyvnilo to market ako tento obrovský dump, hej, čiže aj ten market už začína byť rezistentnejší voči negatívnym FAT správam, čo sa týka Číny, keďže veľa ľudí pochopilo, a to vďaka možno aj článkom a youtuberom, ktorí rozprávajú o tom, že toto je v konečnom dôsledku len a len dobrá vec, skrz toho, že tí minery, tých neviem koľko percent, ale že obrovské percentá minerov sa proste odsťahujú niekde inde. A nepôjdu len do Ameriky, pôjdu aj do Latinskej Ameriky, pôjdu aj do iných krajín, kedy sa to viac rozloží a v konečnom dôsledku je oveľa lepšie pre minerov a hlavne aj pre tieto spoločnosti, ak sú v niektorej krajine, kde môžu mať svoju nejakú lobistickú skupinu alebo niečo také, kde nepríde niekto z nejakej strany červených a proste im tam zapáli nejakú farmu, lebo proste zmenil sa zákon, hej, z dňa na deň, čož Čína je taká radikálna. Nehovorím, že by im pálili farmy, ale proste je to radikálna krajina, veľmi radikálna krajina. Potom ďalej tu máme vynikajúci článok ohľadom toho, aby sme pochopili, že prečo vlastne Latinská Amerika má taký veľký záujem o Bitcoin adopciu, keďže viete, že už aj Paraguay sa vyjadral, že na konci ďalšieho mesiaca mám taký pocit, budú mať nejaké kryptoregulácie už schválené, čiže ľudia a spoločnosti tam budú vedieť, že čo môžu očakávať práve od Paraguaja, takisto aj Brazília sa vyjadrila pozitívne, takisto aj Argentína a viaceré iné krajiny
z Latinskej Ameriky sa stávajú veľmi pozitívne ku kryptomenám a tu si môžete všimnúť, že veľmi touto vetou to proste sa dá vystihnúť úplne všetko. Tlačenie peňazí alebo tlačenie doláru vôbec nepomôže chudobnejším krajinám alebo chudobným krajinám a preto si musia hľadať nejaké iné cestičky a tá iná cestička je práve niečo, čo nie je manipulované nejakým štátom, nejakou krajinou. Hej, Čína, FAT, prejde, proste to prejde, ale hej, nie je to manipulované konkrétne jednou krajinou, čo sa týka Latinskej Ameriky, tak to na tiež ďalší vynikajúci post v Turecku. Turecko bolo veľmi negatívne, alebo má taký pocit, že stále je veľmi negatívne postavené voči kryptomenám, celkovo tam bolo niekoľko banov a pozrite sa, že koľko veľa Turkov proste začína využívať a stále využíva, aj napriek tomu, že tam nie je to najľahšie tradovať práve teraz kryptomeny, tak aj tak proste Turecko je jedným z tých top krajín, kde sa používajú kryptomeny, potom Brazília, Kolumbia, Argentína a tak ďalej a tak ďalej. Čiže proste Čína nie je jediná krajina, aj keď je to masakrálne obrovská krajina, ale proste aj tak to tam nezastavia. Možno nejako radikálne zdramatizujú priebeh zo pár mesiacov, ale ten Bitcoin sa proste spamätá. Hej, tie China FAT správy už potom mám taký pocit, že nič nepoloží market, hej, keď ustojíme práve tieto negatívne chvíle. Takisto prichádza aj z Európy nejaká krajina, a to konkrétne Portugalsko, a Portugalská centrálna banka vydala licenciu dvom kryptoburzám, že môžu vykonávať tú svoju vec, ktorú vykonávajú, čiže ponúkať crypto trading, alebo teda tradovanie, nákup, alebo teda obchodovanie, nákup a predaj kryptomien, čiže Banco de Portugal, táto centrálna banka určila, alebo teda vydala prvýkrát v histórii licencie pre kryptoburzy, čiže môžu tam v pohode fungovať. Lisboa, alebo teda Lisabon, mám taký pocit, Cryptoloja a Braga, Braga-based Mind the coin, čiže prakticky tu nám máme ďalšiu veľmi, ale že veľmi populárnu krypto a veľmi crypto friendly krajinu, keďže do Portugalska sa oplatí ísť. MicroStrategy, tí už utratili toho svojho pol miliónika, ktoré vyzbierali z tých ich senior secure note, čiže už teda sa vyjadril Michael Saylor, že dokázali sme nakúpiť kompletne za všetky naše korunky, ktoré sme mali k dispozícii Bitcoin, konkrétne nakúpili 13 005 bitcoinov a svoju nákupnú priemernú nákupku, a teda celkovo už vlastnia 105 000 bitcoinov, úplne šialená hodnota, a celkovo priemerná nákupka je na hodnote $26,000. Tu na chcem ešte podotknúť, že Michael Saylor rozprával o tom, že rozmýšľa, že predá svoje vlastné akcie od svojej vlastnej spoločnosti MicroStrategy na to, aby si nakúpil práve tento daný dip aj on sám pre seba. Dúfam, že to nespraví skrz toho, že potom by nemal také silné slovo v MicroStrategy, a keby niekedy sa dostal bitcoin na zaujímavé čísla, tak by ho akcie mohli donútiť k tomu, že dobre, začneme predávať Bitcoin, a to je presne to isté, čo pri Grayscale, hej, je to najlepšia parádna vec, keď kumulujú, keďže to celkovo podporuje tú myšlienku toho, že majú obrovský záujem o Bitcoin, že ten Bitcoin proste sa spamätá z nejakého probléma a MicroStrategy ho potiahne do nebies, ale to isté bolo aj pri Tesla, hej, obrovská správa, a potom Tesla sa vyjadrila, že prestanú prijímať platby a bum ho, tá správa ovplyvnila market oveľa viac negatívnejšie, ako keď ho vyzdvihla smerom hore, alebo teda rýchlejšie to padlo, než to išlo hore po tom danom vyhlásení. Hej, čiže každá táto správa ohľadom veľkej spoločnosti je obojsečná zbraň, stále to tak je. Dobre, čo sa týka ďalších pozitívnych správ, Revolut, krypto peňaženka alebo krypto spoločnosť, tá má pod kontrolou, alebo teda správuje kryptomeny v hodnote $742 miliónov pre svojich zákazníkov v roku 2020, čiže celkovo vidia 54% nárast medziročne, čože úplne šialenstvo. Hej, som zvedavý, že aký bude pre nich rok 2021, ale môžete si všimnúť, že aj napriek tomu, že je taký market, aký je, proste celkovo každá jedna aplikácia, každá jedna burza medziročne ukazuje to, že máme tu stále viac a viac ľudí v tomto danom markete. Dobre, čo sa týka ďalších vecí, zaujímavých vecí, Tim Draper dal takýto list jeho investícií do roku 2030, čiže na prvom mieste Bitcoin, Ethereum tokens, nešpecifikoval, že
ktoré. Ďalej Coinbase, Binance, SpaceX, Tesla, Amazon, Planet, to ani neviem, že čo je, Ledger a Apple. Čiže to sú spoločnosti, do ktorých by on investoval 10 spoločností alebo 10 vecí, do ktorých by on investoval po dobu, alebo teda do roku 2030. Čiže tu nás môžete pozrieť aj ten Redditový post a tam sú zobrazené najúspešnejšie spoločnosti celkovo za rok od roku 2000 do roku 2010, od 2010 do 2020. Čiže on si myslí, že práve toto budú tie 10 najúspešnejších vecí pre od roku 2021, prakticky 2020 do roku 2030. Čiže určite si môžete vytvoriť vy vlastný zoznam. Potom ďalšia negatívna vec, hej, zase ďalšia negatívna vec, zase ďalší DeFi hit a najhoršie, alebo teda bolo odsudzených $500,000 z projektu Impossible Finance a najhoršie je na tom to, že je to tá istá story stále dookola. Ešte aj skopírovali BurgerSwap token, ktorý boli prakticky oni predtým hacknutí o fakt, že 6,7 milióna mám taký pocit a proste neopravili tú chybu a zase ľudia prišli o peniaze. No totálna katastrofa. Treba si dávať v tomto markete pozor. Bol taký návrh od jedného krypto priaznívca, od Bitcoin priaznívca, aby Satoshi Nakamoto odmenili Nobelovou cenou za ekonomiku, čiže dúfajme, že takýto návrh prejde a schvália túto, alebo teda budú vôbec zvažovať práve túto vec, aj keď nevieme konkrétne, že kto to je, ale myslím si, že určite by mal získať Nobelovú cenu za ekonomiku. A potom ešte ďalšia posledná vec, akceptácia krypta v Sotheby. Nie je to nová vec, ale Sotheby bude prijímať a už aj krypto za vzácne diamanty. A keď sme už pri diamantoch, takže vraj bol vyťažený najvzácnejší diamant vyše 1000-karátový. Čiže celkovo to musí byť asi celkovo väčší šuter. Dobre, toto boli správy, trošička dlhšie správy na dnes, ale tak proste bolo ich tu veľa. My sa vidíme v ďalšom videu. Prajem vám pekný deň. Čaute.